Zdravím vás, priatelia, vítajte pri druhej časti nášho podcastu V pohybe. Dúfam, že ste nás sledovali teda pred zhruba mesiacom. Boli sme tu v takej trojčlennej zostave, ktorá je tu teda aj teraz, ale plus tu máme aj jedného bonusového hostia, takže ja som Dano, potom je tu samozrejme Marieta, Čaute. Potom je tu ešte Martin. Čaute. Trošku sme tak roztiahnutí, takže budeme sa musieť trošku aj nakláňať. No a našim dnešným špeciálnym hosťom je šachový veľmajster Ľubomír Vtáčnik. Takže takisto pekný večer. Ďakujem veľmi pekne. Samozrejme, vy záleží od toho, kedy nás sledujete, či ráno, či po obede, či večer, a teda či vo videoforme, alebo teda takisto aj vo forme podcastu, tak príjemné počúvanie, alebo teda príjemné sledovanie a krásny deň, krásne popoludnie a krásny večer, takže všetko sme si to zosumarizovali. No a teraz, Marieta, ty teda predstav nášho hostia dnešného. Naším hosťom je šachový veľmajster Ľubomír Vtáčnik, ktorý sa dokázal živiť šachom aj počas komunizmu a precestoval s ním celý svet. Hral s tými najlepšími, vyhral najprestížnejšie šachové turnaje a reprezentoval Československo, ale aj Slovenskú republiku na množstve šachových turnajov a olympiád. Sedí? Sedí. Nevymýšľa to, no nie, len akože to, že bol zázrak, že aj za komunizmu sa to dalo. Áno. Ako väčší problém je živiť sa za kapitalizmu, ale to ste si všimli asi ako niektorí, ktorí ako proste nežijú pod kameňom a tak ďalej, takže to ste zaregistrovali. Nie, akože, ako povolanie je to kuriózne, to znamená, ľudia sa čudujú, ako je to možné, ale v skutočnosti je to niekoľko povolaní. Hráte šachy, vyučujete šachy, prednášate, hráte za kluby, hráte ligy rôzne, tu je štátov v Európe, si môžete vyberať ako od Holandska cez Nemecko, Rakúsko a tak ďalej. To znamená, že človek robí niekoľko povolaní a čím je pružnejší, čím je prispôsobivejší, tým je to lepšie. Ja mám teda tú výhodu, ešte aj trošku rozprávam, takže ako aj učím teraz ako na staré kolena, alebo teda v zrelom veku sa dá povedať, ako že dosť veľa učím cez internet, ako aj do Austrálie, aj proste do hociakých krajín, takže záujem o šach je veľký, ako našťastie to prežilo aj počítačovú revolúciu. Áno, a potom ešte aj kšeftovanie s figurkami, lebo to je... Aj koníky išli za dosť veľa peniazí. Áno. O tom neviem nič. Ale čo bolo pre mňa zaujímavé je, že si vyštudoval fyziku pevných častíc, ale nikdy si ju nerobil, tú fyziku. No, robil som to s tým, že teda ja som mal zložitejšie ešte. Ja som na začiatku, keď som išiel na vysokú školu, mňa veľmi zaujímala aj filozofia. Ako prírodné vedy, problémy filozofické prírodných vied a tak ďalej. Tak hovorím, všetko. Ja hovorím, budem študovať dve. Budem študovať ako vysokú školu, ako fyziku a popri tom budem robiť filozofiu. Čo sú tisíce strán a tak ďalej. No a mal som našťastie rozumných ľudí okolo seba, hovoria, a čo šachy? A to chceš robiť, to chceš troch zajacov naháňať. No tak som ako došiel k rozumu, alebo teda s pomocou Božou a teda môjho okolia som došiel k tomu, že mi stačí dve, lebo už keď som skončil vysokú školu, som bol pomerne silný veľmajster a potom tá voľba, teda špeciálne vtedy ešte bol ten komunizmus, bola pomerne jednoduchá, lebo toto predsa len mi dávalo väčšie krídla, slobodu, určitú možnosť cestovať, ako možnosť sa realizovať. To aj dnes robia ľudia, ako za kapitalizmu, aj poznám kolegov mladých, ktorí skončia vysokú školu, zoberú sú 2-3 roky, skúšajú hrať šachy, či sa etablujú alebo nie a potom teda hovoria, dobre, tak a potom si nájdem nejaké seriózne povolanie a čo je teda, možno, že keď nie lepšie platené, ale istejšie, ľahšie sa to kombinuje so založením rodiny a tak ďalej, lebo samozrejme takto ste nomád, proste cestujete po svete a ako snažíte sa ako všetko stihnúť, ale samozrejme vieme, že sa to nedá. Hovoril si, že máš rozumných ľudí okolo seba, tak som rád, že to platí o tomto podcaste. A teraz už môžeš pokračovať, Martin. No, ja som tu cez psychiku, ale vlastne veľmajster, to znie tak ako honosne a mňa vlastne zaujíma, že čo ten veľmajster vlastne znamená, ako v skutočnosti pre takých nás, laikov. Je to výkonnostná trieda, výkonnostný titul, najvyšší medzinárodný. Je to kuriózne, lebo teda, keď ja som bol mladý, tak jestvovali dva. Bol medzinárodný majster, bol veľmajster. Medzinárodný majster bol trochu slabší, ako výkonnosťou slabší hráč. A potom, keď chcel postúpiť do tej najvyššej kategórie, tak musel splniť určité podmienky. Keď si predstavíte judo, karate a tak ďalej, oni takisto na druhý dan, prvý dan, tretí dan a tak ďalej musia splniť nejaké výkonnostné predpoklady.
predpoklady. Tu musíte podať výkon, urobiť v turnajoch konkrétnych určitý počet bodov podľa sily toho turnaja a naviac aj získať ten medzinárodný rating, to znamená to číslo, ktoré reprezentuje vašu silu, musí byť na reprezentatívnej úrovni. To znamená, tie podmienky nie sú jednoduché, ale veľmajstrov je veľmi veľa v porovnaní s tým. Proste šach je natoľko populárny, keď ja som začínal, bolo niekoľko 100, teraz sú tisíce veľmajstrov. Keď zoberiete len veľký boom v Indii za posledné roky, tam majú 100, nielenže 100 veľmajstrov, ale 100 veľmi dobrých veľmajstrov. Dobre, na 1,4 miliardy ľudí to nie je až tak veľa, ale predsa len proste veľmajstri sa rodia každý deň, alebo teda ako každý rok pribudnú ďalší veľmajstri, tak by som povedal. Takže to je len označenie také. Potom to rozšírili smerom dole na FIDE majstra, aby aj povedzme v rozvojových krajinách, v Afrike a tak ďalej, ľudia, ktorí sú ešte slabší ako medzinárodný majster, mali nejaký titul, mali dôvod sa tomu venovať a tak ďalej. A ako naviac, a to je zaujímavé, že to sa nikdy nestalo, z druhej strany ako sa oddelila ako taká trieda ako ozaj super silných šachistov, dneska aj s pomocou počítačov a proste trénerov a tak ďalej. Znamená, je kategória ľudí, takých ako 50, ktorí sú ozaj tak silní, že rozmýšľali, že urobia titul super veľmajster. Ale k tomu nikdy nedošlo. Takže zatiaľ ako aj ja sedím na tej najvyššej priečke, ako v tom kurníku, a síce ako už som starší a už nemám tú výkonnosť takú, ale to je navždy. To znamená, to už máte ako známku, ako psú známku, že teda poviete, že som bol veľmajster, tak som stále veľmajster. Čo je príjemné, samozrejme. Určite áno. No poď. Veľmi je to príjemné, pretože ja som sa v živote nikdy nestretla s veľmajstrom až s tebou. Áno. Šťastná. V nejakom filme, áno. Šťastná to žena sa hovorí, áno. No. Ja by som sa opýtala z iného súdka, možno trošku netradične. Ja viem, že asi zrejme očakávaš otázky typu, ako si začínal. Ja sa ťa opýtam na úplne inú vec. Keď sme sa rozprávali, tak si mi hovoril, že veľmi rád varíš. Tak povedz mi, v čom je to varenie podobné šachu? Je to najprv nejaká teória, recept, teória a potom improvizácia, alebo... Ja by som skôr povedal, to je o tej rovnováhe. Akože vlastne šach má dosť blízko k hudbe, dosť blízko k matematike, dosť blízko k rôznym odborom, ktoré sa vyznačujú tým, že majú nejakú strechu, majú nejakú logiku a tak ďalej. Ako keď by sme pokračovali v tomto, teda nie len v tomto podcaste, ale aj v špeciálnom podcaste o šachu, tak sa ako rozoberieme rôzne aspekty a človek sa naučí rovnováhe. To znamená, tí najlepší šachisti sú nevyrovnaní ako ľudia, ako osobnosti, to samozrejme tiež veľmi pomáha, ale do toho vstupuje veľa aspektov, psychologické, ako tá výkonnosť závisí od ako fyzickej prípravy, od schopnosti podať, ako sústrediť sa počas niekoľkých hodín, ako, to znamená aj v tej kritickej chvíli, keď je časová tieseň, podať veľmi dobrý výkon a tak ďalej. Takže ako ono sa to volá ako obecne kalokagatia a to platí aj v tom šachu, že teda snažím sa človek o rovnováhu a chápe, že čo sú tie špeciálne veci, ktoré mu dodávajú ako keby výhodu. To aj pri varení. Ja mám kamarátku, ktorá má 70 rokov, ona mňa pozerá a hovorí, ja to uvarím, ale nikto nechutí takto, ja to neviem dochutiť. Hovorím, ale to je to hlavné, akože hoci kto vie navariť. Znamená, väčšina žien varí, nie všetky varia rovnako dobre. Ako veľkí kuchári sú muži, ako ja sa nechcem, ako sa by som bola vychvalovať alebo niečo podobné, ja nie som v tej kategórii, ale ako to je o tom ako bodka nad i, akože to, čo tomu chýba, to je tá jemná mechanika. A mám kamaráta, ktorý ešte lepšie cíti a tak ďalej. Ja sa aj od neho učím, spolu varíme a takto, takže to je také jedno z foriem hobby. Samozrejme je to výborné, keď chcete presvedčiť nejakú dámu, že teda ste dôležitý človek, alebo... Som sa chcel práve dostať tej praktickej časti. No tak tá praktická časť, ja som naučil syna variť. Ako hovorím, chlapče, to sa ti zíde v každej situácii. Ako nepoznám ženu, ktorá by to neocenila. Ja poznám len ženy, ktoré vstúpia do kuchyne, vidia ma variť, sa otočia a už tam nevkročia. Hovorím, poď si aspoň sadnúť, zober si pohár vína a tak ďalej. Pozeraj sa mi na prst. Ty varíš dobre, ako ja toho mám plné zuby, ako nie, ženy nenávidia varenie. Ja to mám doma opačne. Jak to? Opačne. No ja už som... Ja to mám opačne. Úplne sa ti rozpadol svet. Nie. My sme mali spolu jeden prípravný obed a ja som proste... do Mariete som kurizoval, hovorím, akože proste to je fantastické. Proste takých žien niet. Marieta to má inak manžela, pozor na to.
vždy sú nejaké prekážky, ako tomu šťastiu. Ako ja, na to som si zvykol ako za tie roky, ale akože nájsť ženu, ktorá povie, že ja rada varím, ona ešte povedala, že ja rada číta, tak hovorím, my sme si súdení, hovorím, až sa budeš rozvádzať, ako pošli mi SMS-ku, nejako sa dohodneme. No. Ešte keď si použil teda výraz Kalokagatia, tak nech ľuďom vysvetlím, že to je gruzínsky veľmajster. ktorý sa teda vyznačoval práve takouto rovnováhou tela, mysle. No, ja by som sa spýtal ešte k tomu veľmajstrovi. Na koľko ťahov dopredu rozmýšľate? No, je taká krásna odpoveď, akože však si zvyknú, že vlastne to je niečo, čo ľudí fascinuje. Pre nás je to veľmi ťažké, rovnako ťažké ako pre ako človeka, ktorý nehrá šach, ale my sme na to lepšie trénovaní. To znamená, na začiatku každý, kto dojde do šachového klubu a začne hrať šach, je slepý ako táčky. Proste nevidí nič. Potom sa naučíte nestrácať tie figúry, potom sa naučíte tie vzťahy medzi tými figurami a potom sa naučíte, že keď teda vrcholí tá partia a ozaj sa stretávajú tie dve armády, tak tá jemná mechanika, proste vidieť, čo sa deje, vidieť kombináciu a tak ďalej. Správna politická odpoveď je, ja vidím odťah ďalej ako súper. A vtedy som úspešný. To znamená, či sú to 3 ťahy, či je to 7 ťahov. Už sa mi stalo, že som videl asi 20 ťahov, lebo to bolo jednoduché. Máte jednoduchú líniu, ktorá sa nevetví. A potom máte pozície, kde po prvom ťahu sú povedzme 3 rôzne smery, rovnako dôležité, z začiatku neviete, keď to začnete počítať, že čo to je, a každý má nad sebou stromček. To chcete utiecť odtiaľ, hovoríte, to je tak strašne zložité. Tak znamená, samozrejme, treba zobrať nožnice, niekde to ustrihnúť, niečo povedať, toto asi nie, zjednodušiť si to, ale môže ten prepočet byť strašne zložitý a môže byť taký, že vás to vedie. A ja vidím, za pol minúty vidím pozíciu po 7. ťahu a tam sa mi začína to vetviť a tak ďalej. To znamená, že to je veľmi relatívne. To nie je o počte ťahov, to je o tom, že ako keď robíte to, že robíte prepočet, sa vlastne dívate na šachovnicu, kde tie figurky stoja na tých pôvodných miestach. A niektorých ľudí to ruší. Ja už som videl aj veľmajstra, ktorý sa díva do zeme, aby ho nerušilo to, že teda strelec je na C4 a on ho síce vymení v druhom ťahu, ale stále ho vidí. To znamená, kľudne s ním potiahnete potom v 7. ťahu, lebo zabudnete, že už tam nie je a tak ďalej. To je o vizualizácii, to je o pamäti, do toho vstupuje veľa aspektov a potom aj o tom, že teda toto stojí dosť veľa energie, lebo to je ozaj proste myslíte, kúri sa vám z hlavy a tak ďalej. Takže treba sa to naučiť optimalizovať. Ja napríklad, keď učím šachy, tak učím každého, ako to robiť efektívnejšie. Nielen, že čo robiť, lebo ako niekto to robí tak, že za pol hodinu spočíta a niekto to spočíta za 3 minúty. To je dosť veľký rozdiel. Možno, že ten výsledok je rovnaký, ale potom ten, ktorý to spočíta za pol hodinu, už nemá tú pol hodinu v inej situácii. Takže nemal som čas, to je známe. Nemohol som, lebo nemal som čas, tak som to pokazil. A tí, čo robia to rýchle, efektívne, tí aj za 30 sekúnd spočítajú, lebo počítajú len jednu líniu a tak ďalej. Na to sú triky, ako to robiť efektívnejšie. Ale k tomu sa chcem dostať dobre efektívne, ale vlastne toto odpadá pri počítačoch alebo umelej inteligencii, nie? Neodpadá. Práve, že to je brutálna sila. Práve to myslím, že oni vlastne tieto problémy nemajú s tým, že by nevyhodnotil situáciu. On si to Nie, že by nevidel. On je samozrejme nepomerne rýchlejší. To máte známy trik, akože sa pýtali, akože a čo? A môžete vy súťažiť s počítačom? A ono sa jeden ten veľmajster naštval, Nigel Short, ktorý hral s Kasparom raz za titul majstra sveta, Angličan, hovorí, a kedy ste naposledy videli bežca sa pretekať s nejakým Ferrari? Ferrari má na tachometri 300 a my keď bežíme ozaj rýchlo, tak ťažko sa môžeme porovnať. Čo blbnete? To sa nedá. Mám 290. No dobre, tak každý to má individuálne, ale proste ten silikón je neúnavný, neomylný, je veľmi rýchly a tak ďalej. Alebo keď aj by sme tam nastal nejaký problém, tak je to minimálne v porovnaní s ľuďmi. Ľudia sú takí, by som povedal, nedôslední, unavení, pod vplyvom emócií, majú problémy v rodine a tak ďalej. To znamená, podať výkon, to je fantastické, to je veľká vec. To je jedna z dôležitých vecí. Polovica úspechu v šachu sú samozrejme tie nešachové aspekty. Však to je vlastne asi vo všetkom. To znamená nie len ten fortiel, čo máte, tak je keď umelec niečo robí. Sú umelci, ktorí robia a tú sochu nikdy nedokončia. No tak je to umelec, ale nebude slávny, lebo proste má problém s tou poslednou míľou alebo s tými poslednými 10% alebo niečo podobné. Znamená, ten šach v tomto smere je veľmi zložitý. To nie je len o tom, že máte na to predpoklady, ale nie každý môže podávať výkon. Alebo nie každý je na to stvorený, aby podával výkon na porovnateľnej úrovni s tými ostatnými. To znamená, samozrejme pomáha vek,
pomáha to, že teda ako do tej 30-ky je to optimálne. Kuriozita, ako čítal som teraz nedávno, ako to možno aj vy ste zachytili, ako bolo, že kedy je detstvo vlastne. Čo je detstvo? A povedali, že nie 9 až 25, ak sa počítalo, že teda už keď nejaké dievča, už keď vás kolí a tak ďalej a ukáže vám svet, tak akože vtedy už končí detstvo. Nie. Nie, ja mám 47 a nie. som ešte neukončil detstvo, takže dobre. Možno ťa to ešte čaká, akože to, čo som spomenul, ale dobre, no to znamená, že ako Chlapci to detstvo dozrievajú vždycky neskôr. Tak, no, ale to detstvo vraj končí po tej 30-ke. To znamená, dosiahneme ten vrchol, chvíľku sme na tom vrchole a že zistili, že 9 až 32. A že potom je už detstvo. Viac menej také, no tak ako muži v 40-ke už by sa mali začať orientovať, ako niektorí to nestihnú ani dovtedy, ale ako reálne nárok majú do 32. Nárok majú do 32 byť ako keď deťmi. To len spomínam, lebo to isté sa týka aj šachu. Tak proste kedy najviac majstrov sveta bolo okolo tej 30-ky. To znamená, v 30-ke už a ešte, už máte skúsenosti, už máte ten ponor, už proste ako ste takí, že ste schopní proste sa dostať aj pod povrch a ešte vládzete tak, že aj v tých extrémnych situáciách, keď máte málo času a tak ďalej, to znamená, niekedy sa hrá na sekundách. Je taká zvláštna kategória v šachu, že zrýchlený šach, 5 minútovky. Potom povedali, že dobre, ale to bude 3 minúty plus 2 sekundy ako za každý ťah. To znamená, je to menej ako 5 minút, povedzme 4 minúty. A hrá sa aj bullet, takzvaný bullet, že za minútu máte urobiť všetky ťahy. Priemerná partia trvá 40 ťahov a viac, ale môže trvať aj 65. Za 60 sekúnd máte urobiť 65 ťahov. Good luck. Ako dobrých, to znamená, ako ťaháte rýchlejšie, alebo teda, ako ruka musí byť rýchlejšia ako váš mozog a tak ďalej. To znamená, a sú špecialisti v tomto sú veľmi dobrí, lebo sú obecne dobrí v šachu a oni sú schopní za tú minútu zohrať partiu, ktorá má hlavu a petu. Samozrejme, nie je na výstavu, ako obyčajne sú tam aj nejaké chybičky, ale len vôbec fyzicky uťahať partiu za 60 sekúnd. Ja to neskúšam, ja som starý, kľudný, akože, ja som si svoje odslúžil, ale aj takéto existuje. Takže ako, tam je aj motorika, myslím taká tá dynamická motorika mozgu. Pohni sa, akože proste nie, že sedím a za 7 minút vám rozsvietia a začnete o tom rozmýšľať. To sa nedá. Akože proste vy máte obmedzený počet minút na to, aby ste podali výkon, lebo tam sú tie časové kontroly po 40. ťahu a naviac obmedzený počet energie. Akože vy zohráte partiu, teraz na vás emocionálne môže vplývať a zajtra hráte ďalšiu. Alebo sú už aj tak, to skracujú tie turnaje, hráte 2 partie za deň a tak ďalej. Takže človek sa musí naučiť aj držať tú rovnováhu, to sme hovorili, proste rovnováhu v každom zmysle a teda byť schopný podať výkon. To je veľká vec. Ale tie veľké zápasy sa hrajú dlho, nie? Áno, no tie sa hrajú, to znamená, tam je ako dlhá časová kontrola, to je jasné, ale sú aj také vyrovnané zápasy, že bolo také, že každý vyhrá jednu partiu, v 12 partí, to znamená je 6-6 a potom sa hrajú tie rapidové partie, len 30 minút. To znamená, už sa to ako keby zjednotilo, v tom smere to za mojej éry nebolo, to bola svetokrádež. Jak môžeme hrať krátke partie o to, že kto teda bude majster sveta alebo vyzývateľ majstra sveta. Dneska povedali, sorry, to treba rozhodnúť a ide to až tak, že sa skracuje a potom posledná partia, keď už to nejako nejde, keby všetky dvojice bielými čiernymi skončili ako vždy výhrou, prehrou alebo 2 remízy, tak sa na konci hrá partia, biely dostane 6 minút, čierny má 5 minút, ale biely musí vyhrať. Keď biely nevyhrá, skončí to remízou, tak vyhral čierny. Proste to sa volá sudden death, náhla smrť. Akože vás dajú do situácie, proste buď alebo, niečo sa musí stať. No a tie podmienky sú nerovné, lebo biely má výhodu prvého ťahu, naviac má minútu viac ako ten súper, ale má povinnosť vyhrať. To tiež nie je jednoduché, lebo keď máte tú rovnováhu, no tak potom idete ako s väčším rizikom a tak ďalej. Má to veľmi zaujímavé aspekty a je to, by som povedal, svet sám pre seba. Ľudí to fascinuje. Ľudia ako veľmi radi sa dívajú na šach ako také, že to musí byť múdri ľudia. Musia byť múdri ľudia. No dobre, áno. Áno aj nie, lebo však samozrejme tých šachistov sú dneska 10 000. Nemáte medzi desiatkami, alebo zoberte 200 000 ľudí, budú tam aj pomalší, budú tam aj takí, ktorí nie sú akože proste géniovia a tak ďalej. To znamená, neexistuje jednotná kategória, ale samozrejme určité spoločné črty, ako nemáme všetci rovnako, ale proste na nejaký smer sme posunutí. Krásne v tomto smere, ako je nádherné to, že 2 šachistky sa bavia. Hovorí, ja som sa vydala.
a za šachistu alebo za normálneho. To sa mi strašne páči. To je medzi šachistami akože obľúbený vtip, ale to sa skutočne stalo. A mnohokrát. Akože, zobral si blázna alebo zobral si normálneho človeka. Myslím, keď ona je šachistka, tak rozumie, nakoľko je ten človek postihnutý. To nemyslím zlom. Niekedy, že si hral nejaký turnaj alebo nejaký zápas a jednoducho si povedal, že ten tvoj super, že čo to je za blázon, čo to on robí a nakoniec si to prehral? No, kvôli tomu nie, ale zažil som všeličo. Zažil som také, že ako jeden dobrý americký veľmajster, Walter Brown, sedel a on keď písal, ako zapisoval partiu, bol taký nervózny, že sa stolík hýbal. Sme hrali na takej scéne a tak som pridržal stôl, on zapisuje si ťah, lebo ako nervy. Evidentne hrali nervy. Bol výborný šachista, ale ako nervová sústava, zobrali ho z nejakého iného človeka. Proste dali mu nervovú sústavu, ktorá sa nehodila celkom na neho. Aj také existuje, že nemáte šachové, ako tie šachové vlastnosti, nešachové, alebo toto okolie, nemáte ideálne. A potom samozrejme nepodávate takými. Zase sú šachisti, to aj sme mali ako v reprezentácii československej, ako dvaja šachisti, pán Plachetka, prvý slovenský veľmajster, slnečná postava, ako nádherne, on nikdy mu nič nevadilo, on bol to slniečko ako v zostave. Keď prehral, hovorí, chlapci, dobre, zajtra, a na druhý deň hral fantasticky. A mali sme Janzu, ktorý bol akože v Čechách veľmi dobrý, ale on mal príšerné vlastnosti, hypochonder, 2 dní nespal, keď prehral partiu a tak ďalej. Príšerná výbava, príšerná. Títo boli porovnateľne silní, hoci Janza bol lepší šachista, ale v končnom dôsledku ten Plachetka mal s ním lepšie výsledky, lebo to nebral to tak strašne a ako lebo viete, vy sa môžete sám brzdiť, akože človek si prestrelí kolena a ide utekať akože o preteky s niekým iným. No to možno nie je najšťastnejšie, ako by som bol na začiatku, aby ste si vy robili proste prekážky, ako máte tam na toho súpera. No ale každý má nejakú výbavu, takže. A majú aj šachisti, majú šachisti aj nejaké rituály pred turnajom? Šachisti sú poverčiví, ako máte perečko, s ktorým ste vyhrali. No a keď ho potom neviete nájsť, tak ho dneska nevyhrám. Akože, jak ja môžem ísť s iným perom, lebo včera som vyhrala a písal som s týmto perom. No, ako takéto blbosti samozrejme, akože niektorí vyznávajú, ako proste sú poverčiví a akože aj potom záleží, ktorý deň. A tak ja to teraz nemyslím ako izraelský. V stredu nehrám, hej? No nie, že v stredu nehrám. Izraelci niekedy nechcú ako na ten šábec hrať a tak ďalej, ale to je špecifické. Ale ľudia majú predstavy, že kauzálne vplýva niečo, čo ako nevieme dokázať, ako keď to veľmi pekne poviem, alebo je to úplná hlúposť. No a my sa smejeme a hovoríme tak ako, že... A ty si mal nejaký takýto podobný rituál, či nie? Ja som mal taký rituál, že som si zvykol dobre spať, lebo keď toľko cestuje človek, to znamená, dobre spí všade a sú ľudia, ktorí nemôžu v cudzej posteli, teda cudzej, ako inej posteli ako svojej, sa poriadne vyspať. No, tak majú... posteli robia... No nie, majú handicap, prekročil som svoje právomoci, ako teraz pri tej výpovedi, ale ako myslím to tak, že teda nie vo vlastnej posteli ako majú problém. To znamená, ja som dobre spával, mal som dobrú výbavu, relatívne dobré zdravie a tak ďalej. To znamená, že ako, ja som pochopil, že teda ako, na to sú tí súperi, aby mi ubližovali, že to je dostatočne zložité tým, že to úpolové súťaženie, že buď jeden alebo druhý. To znamená, ak si to ja budem sám sebe sťažovať, tak to nie je ono. Takže ako, de facto nie som na ničom závislý. Ešte možno aj Tino to potvrdí, alebo neviem, keďže ty si tu cez tú psychiku, tak neviem, šachistov ja som mal vždy tak zafixovaný, že to sú takí pokojní ľudia, ktorí potrebujú tú rozvahu a proste, aby rozmýšľali nad každým ťahom a proste gentlemanský šport, aj čo sa týka oblečenia. Samozrejme, že teraz sa to už trošku uvoľňuje, hlavne teda Carlsen proti tomu bojoval, aby teda nemuseli mať to isté oblečenie stále, alebo že v rifliach, keď došiel, že ho chceli vylúčiť. Ale ja sa chcem k tomu pokoju dostať, lebo práve pri Carlsenovi sa stala taká vec v júni, keď hral s Gukešom a vlastne mal ho, dá sa povedať, že na tanieri, ale nakoniec prehral a to obletelo celý svet, ako tresol do stola a odišiel, ale keď sa teda potom za to ospravedlnil. Je to bežné, že sa niečo takéto stane? No tak ako, je to senzácia, ale ja viem aj pozadie. Ja som videl tú partiu, ten Carlsen stal úplne na výhru. A teda, ako to je pod povrchom, beží prestížny súboj, pretože Carlsen je najsilnejší šachista na svete, to nikto nespochybňuje, ale po 5 rokoch, keď každý rok obhajoval ten titul majstra sveta a vyhral 5 zápasov, hovorí, ja už mám to plné zuby. Vždy sa musím 2-3 mesiace pripravovať, to je obrovské množstvo síl.
nechajte si peniaze, on má vlastnú firmu, ako šachovú a tak ďalej. Peniaze nie sú taký problém, hovorím, mňa už to nebaví, ja to nebudem ako brániť ten svoj titul, ale to, aby ho považovali za najlepšieho šachistu na svete, to je dôležité. A keďže Gukesh je najmladší v histórii, akože ja volám Indián, ale akože z Indie, chlapec 18-ročný, ktorý je nominálne majster sveta, on ho bije zľava, nehlava a potom to pokazí, ale proste pokazil to tak, že to ozaj bolo niečo výnimočné. Ja chápem to jeho roztrpčenie, lebo to nie je o výsledok tej partie, ale ako prestížna záležitosť, ja som silnejší, ja to viem dokázať a potom mu to padne. Jak som vám povedal o tej soche, akože tá socha sa mu rozbije, hoci je nakreslená, urobená, všetko, on by bol krásne spokojný, slávny, áno, predsa som najlepší na svete a potom prehrá. To znamená, keby to bolo s hocikým iným, tak by sa mu toto nestalo, ale tá miera frustrácie musela byť obrovská. Určite to nie je bežné. Hanbil sa za to sa nemá robiť. Ako ozaj proste ten šach má tú výhodu, že je to gentlemanský šport. A kto prekračuje teda tie rámce, nie je ani populárny, samozrejme vedia to organizátori a tak ďalej, sú aj alkoholici medzi nami, sú aj takí, ktorí sa nevedia správať, nemajú kultúru a tak ďalej, ale kto je v poriadku, kto proste gentlemansky zoberie aj tú prehru, lebo nemôžete len vyhrávať, ale keď jeden musí vyhrať alebo prehrať, tak to môžete byť aj vy na tej ako nesprávnej strane, že prehráte. To proste patrí k tomu životu. To je ako keď človek hrá Človeče nezlob sa, je maličké dieťa, každý si myslí, že sa dá iba vyhrať. A kým sa naučia, že dá sa aj prehrávať, to je ten prvý krok, ale šachisti si na to zvyknú, lebo keď hrajú veľa partí, tak samozrejme, že nejaké aj prehrajú, alebo teda nevyhrajú, ako keby som to zjemnil, že je to remíza a tak ďalej, ale samozrejme, že aj prehrajú, lebo je kopa šachistov, ktorí sú ešte silnejší ako vy. A však keď už vidím, že sa blíži prehra, tak strhnem šachovnicu, nie? Aj to iba... Nie. Viete sa slušne vzdať a tak ďalej. Znamená, nehrá sa doma tu. Proste okolo toho je celý úzus, ale toto, čo sa stalo, to bolo senzačné preto, lebo samotný ten náboj, ten význam bol pre obidvoch veľmi veľký, ale šachovo, vy to neviete posúdiť, mňa bolo srdce za toho Carlsena. Ten musel byť hotový z toho. Akože to, ako sa zachoval, je zlé, ale mohlo to byť horšie. Tak asi povedzme, always look on the bright side. Akože pozrime sa na to si lepšie stránky. Čo si myslíš, že vlastne zlyhalo? Akože bola to intuícia? Alebo... Nie, to je ako také. Chyba? No, chyba. To nie je, že jedna chyba. Problém týchto silných šachistov, a keď hrajú takíto dvaja, ktorí sú ozaj na špici, človek má prevahu a aby ju dotiahol, to je v kameňolome. Proste musí každý ťah robiť tlačí. Ten super sa ako bráni, ten super kladie prekážky, ten super ohrozuje, ten super v ľubovoľný moment môže ísť do protiútoku a tak ďalej. To je strašná robota. Proste to je to ťažké, vyslovene ťažké, aj keď stojí na výhru. Vtedy to platí, keď to dotiahne do konca. A obyčajne to dotiahne do konca, ale tam to bolo také klské, že stačí sa raz pomýliť. To je na tom šachu nevďačné, že človek rozmýšľa niekoľko hodín, potom urobí jednu hrubú chybu a padne mu to na hlavu a tak ďalej. To znamená, aj voči tomu sa bránime, učíme sa, ako nerobiť veľké chyby. Že keď už nezahrať najlepší ťah, tak určite nie je ten ozaj zlý, ktorý ako je potrestateľný a tak ďalej. No ale ako záruka voči tomu nie je. Keby hral s hocikým slabším, tak ako vyhrá tú pozíciu a nie je problém. A ten Gukesh proste sa bránil sa tak, že hovorí, dobre, vzdám sa vtedy, keď ozaj budem musieť, ale kým ešte môžem bojovať, tak bojujem. To znamená, ozaj mu kládol prekážky v beznádejnej pozícii, ale ako robil mu to ťažkým a ťažkým a ťažkým. V tomto je to. To znamená, že ako to vôbec nie je jednoduché vyhrať s niekým partiu. Ako myslím ozaj dobrým. Lebo deti sa nevedia brániť, skolabuje im to proste, ako stoja horšie, tak ako partia je hotová. Ale dobrý šachista, to proste človek má prevahu a sa mu to rozplynie, lebo on sa bráni tak dobre, a však aj ja učím aj to, ako sa brániť, ako proste zvíťaziť, ako získať prevahu, ako z tej prevahy urobiť väčšiu prevahu a tak ďalej. To je to dosť zložité, ako ten šach. No, ja už sa blížim k tomu, aby som tomu rozumel, to sa ma pýtal niekto, že a ty už vieš hrať šach? Hovorím, ja sa snažím, už som asi bližšie ako bežní ľudia, ale ešte stále nie som tam, kde by som chcel byť. A ja ešte nadviažem na to, čo si hovoril, lebo to je veľmi zaujímavé. Presne si hovoril, že ten super vlastne útočí, snaží sa nájsť nejakú skulinku, ty sa zase snažíš brániť, alebo samozrejme je to naopak, používaš rôzne stratégie. Takže z toho mi jednoznačne vyplýva, koniec koncov sme sa už o tom bavili, že vlastne ten šach je dosť prakticky využiteľný pre bežný život, napríklad aj v biznise a podobne, že dajú sa tieto stratégie asi využiť v bežnom živote.
alebo je to diametrálny rozdiel? No tak ako je tam presah jednoznačný, ako Kasparov, keď už teda prestal hrať šachy a teda emigroval z Ruska a takto, dneska je to veľký ako odbojár proste z New Yorku, akože proste kritizuje aj Spojené štáty. Si mi zobral otázku. Áno, to boli známe mená Kasparov, ktoré na opačných stranách barikády momentálne. Dobre, ten Kasparov ako napísal knižku o presahu ako šachu do biznisu, do rozhodovania, do rozhodovacích procesov. Poviem vám kuriozitu. Boli doby okolo roku 2000, ešte internet nebol taký akože rozvinutý a počítače neboli až tak ďaleko. Šachistov brali do bank. Ako proste zamestnávali ich, povedzme na trading akože týchto currencies, akože peňazí, proste výmena peňazí a tak ďalej. Akože kvôli intuícii, kvôli tomu, že teda sú jasné podmienky, ale nie je jasné, čo sa stane ďalej. To znamená, ten šachista je dobre trénovaný na to, takzvaná intuícia, aby odhadol, čo môže byť, čo je asi najlepšia cesta a tak ďalej. Samozrejme, vie to na šachovnici, ale on to vlastne robí stále. To znamená, je trénovaný v niečom, čo bežný človek ako nemá ani prirodzene. Sú talentovaní ľudia, ktorí to majú v sebe, ale aj tí musia byť trénovaní. A ako proste niektorí šachisti vyslovene odišli zo scény, prešli do tejto biznis sféry a teda nepomreli hladom, čo ja som počul. Takže nie je to také zlé a je to samozrejme, pripravuje to človeka na to, aby riešil veci, ktoré nemajú teda ten štandardný charakter, lebo skutočne ten šach je ideálny v tom, to bolo kedysi, ako keď začali počítať, čo je fantastický model, veľmi jednoduché pravidlá, 1000 ciest alebo 10 000 ciest k úspechu a jednoznačné posúdenie, či ste úspešní alebo nie. To nie je pri každom modeli. Akože ja môžem modelovať cestu a tak ďalej, ale nemám jasný výsledok. Úspel som, neúspel som, vyhral som, remizoval som, prehral som. To znamená, že tí šachisti ako majú niečo špecifické. Málo ktorá hra je dostatočne bohatá a dostatočne dynamická. Na to povedzme, oni hovoria, že Go je ešte o rád vyššie, to znamená, šach má strašne veľa možností, ale Go je ešte zložitejšie. Vidieť to na základe toho, že Kasparov prehral proti Deep Blue 1997 a Go ako prelomili asi do 2017, 20 rokov neskôr. Go je strašne zložité. To je proste tých možností ešte o rád viacej ako v šachu a to znamená možných partií a možných kombinácií a tak ďalej. Znamená, tam tá intuícia, ten pozičný cit je absolútne najdôležitejší. Počítače to zvládli, ale chvíľku im to trvalo. To znamená, ten šach je vlastne primitívna hra v porovnaní ako s tým Go. No to je len také kuriózne. No proste tie presahy sú veľmi zaujímavé, akože aj pre nás, lebo ako šachisti dlho držali tú basu, že už teda začali tie iné disciplíny, preklady a tak ďalej. To znamená, pospolní začali ustupovať, že počítače sú lepšie v tom, ale v šachu nie. No a potom došlo aj do takého momentu, že aj proste tá voda sa prevalila cez nás a hovoríme si koniec. A nie, naopak, ako šach je populárnejší, striktne sa oddelili počítače od ľudí, to znamená, ľudia nesúťažia s počítačmi, lebo to stratilo zmysel, ale ako tie počítače pomáhajú pri tréningu, pri šírení. Máme zápis partie taký maličký, keď zoberete ako záznam z nejakého futbalového, to je miliónkrát ako viacej dát, ako keď ja pošlem niekomu partiu 40 ťahov, to je len proste ja tam, on tam, to je tak maličké, že to je smiešné. Ja môžem poslať 10 000 partií a je to stále súbor, ktorý sa vojde, ako prilepím to hociakému e-mailu a tak ďalej. Takže máme aj svoje výhody, ako hráva sa online, sú tie servery, kde ľudia, ako jeden sedí v Singapúre, druhý sedí v Nemecku a hrajú proti sebe. Je tam trošku problém ako tých časových rozdielov a tak ďalej. Aj to, že niektorí sa rozviedli, kvôli ešte dve partie. A potom ona dojde s tou sekerou a on hovorí, nie, ešte dve partie. No tak ako buď ho zabije, alebo sa s ním rozvedia. Boli aj také, pri začiatku to bolo smutné, lebo tí slabší odpadli, tí, ktorí sa nevedeli kontrolovať, no ale tak sú aj iné závislosti, akože gambling. Ak sa to s tou sekerou stalo online, tak to musel byť poriadna sledovanosť. To mohla byť veľká vec pre popularizáciu šachu. Ja hovorím akože symbolicky, samozrejme sú aj humánejšie postupy. No. Mňa zaujal taký, že korešpondenčný šach. Korešpondenčný. To je zaujímavá vec. No dobre, to je zaujímavé preto, lebo ako kedysi bolo také, že teda ľudia hrali vo veľkom korešpondenčne. Písali, posielali si lístky, lebo internet nebol. Potom začal internet, ale ako korešpondenčný šach vlastne už umiera, pretože ako existujú počítače. To znamená, nehrajú ľudia, a hrajú ľudia s pomocou počítačov. Cyborg, akože proste ja mám počítač a niektorí majú 5 počítačov a proste najlepšiu techniku a všetky kupujú ten posledný
A potom pošlem. A ten počítač rozhoduje o tom, to znamená, že tam to dospelo do štádia, že, jak hovorím, že je veľmi ťažké vyhrať proti silnému súperovi. Počítač aj lepšiu pozíciu proti inému počítaču, to je skoro nemožné. Jako remízová kvóta, ktorá bola normálna v korešpondenčnom šachu, dospela do štádia, že povedzme zo 60 partí sú rozhodnuté 3 alebo 5. Keď je 5, to je akože bohatý turnaj, kde bolo 5 rezultatívnych partí. To už nikoho netrápi, nikoho nezaujíma. Hrajú počítače proti počítačom. Teda je k tomu prirobené nejaké meno. Sú aj korešpondenčné turnaje, kde sa dohodnú gentlemansky, že nebudú používať počítače. Neviete to skontrolovať, lebo však majú na to niekoľko dní, aby sa venovali tej pozícii. A teda ako to pokušenie, zapnúť len telefón a tak ďalej, ktorý je relatívne silný, je veľké, no ale ako ináč sa to nedá zaručiť. Nemôže pri niekom sedieť, akože nasťahujete si do bytu niekoho, to vás bude kontrolovať, že nepoužívate počítač. No to proste nie. To znamená, to sa úplne zmenilo. Toto ešte, keď si povedal, ešte jednu dám, že presne tieto podvody. To je taká zaujímavá témička. A teraz niekto spáchal samovraždu, nie? Prečo? Nejaký online... Nie, korešpondenčný šachista? Ale dajme tomu, toto ma zaujíma, že aké podvody sa robili ešte pri tých klasických partiách. Neviem, viem, že sa odbiehalo na záchody a takéto veci. Že... Môžete odbiehať. A prečo? Čo sa deje? No nie, môžete odbiehať teraz nám to na záchod vysvetlí. takto. Kým neboli počítače, tak bola také, ja som mal kamaráda v Anglicku, Spielmana, veľmajstra, ktorý povedal, že kto chodí často na záchod, občas ho tam niečo napadne. To ešte neboli počítače a telefóny. že nie, že malo by byť, ako v tých šachových poznámkach sú rôzne symboly a že toilet rope, akože proste to čím sa zaťahuje, akože to by malo byť, že toto ma napadlo na záchode. Tak akože hovorím, tak to preháňaš, ako to si z toho robil srandu. Potom sa ale zistilo, že keďže sú telefóny, tak si môžete tú inteligenciu odniesť a tam vás nikto nesleduje a tak ďalej. Tam sa pozriete v zavoláte kritickej chvíli, priateľovi. To znamená, dneska je ako najväčší nepriateľ sú telefóny a samozrejme inteligentné hodinky, lebo maličké hodinky budú inteligentnejšie ako vy. A tam sa ešte nie sme, ale telefóny rozhodne sú. To znamená, ako na to sú vyslovene tie železné brány, sú ľudia so skenerom, to znamená, keď my ideme dneska hrať medzinárodný turnaj, tak nás skenujú, že nemáme so sebou telefón, lebo máte so sebou vlastne informáciu, máte dynamický systém, ktorý vám v kritickej chvíli pomôže, alebo teda aj vo viacerých. A samozrejme boli pokusy ako podvázať, lenže ako to sa neoplatí. Napríklad som hral majstrovstvá sveta seniorov 65+, bol som prvý, druhý a tam som špeciálne bol vybratý jeden deň, že teda ako po partii ma preskenovali celé. Hovorím, pre mňa je neskoro začínať, aby som ja začal podvádzať. Celý život som ako nepodvádzal, to znamená, ako predpokladáte, že po 60-ke alebo po 65-ke, ak začnem podvádzať, ak sme sa smiali, samozrejme, telefón som nemal, ani ma nenapadne, ako si pokaziť si, nie že renome, ale proste veľká väčšina ľudí pochopila, sorry, to by bol koniec. Ako keď proste pustíme počítače, tak ako nemusíme tam byť my. Ako proste budú hrať počítače proti sebe. To atraktívne je tá zraniteľnosť a tá nedokonalosť ľudí, to znamená tie osobnosti. Že ako je možné, že povedzme taký Carlsen z Nórska, kde nikdy nebol poriadny šachista, je najlepší na svete, drží to, je fantastický vo svojej, proste v tom svojom a dokonca nie je majster sveta, aj tak všetci vedia, že on je najsilnejší hráč na svete. To ľudí fascinuje. Mnohí ľudia čítajú o šachu, nerozumeli byť celkom dobré partii, nejakej zložitejšej, ale vidia výsledky, vidia ten flair, vidia, aký je ten človek, ako, čo robí, aké má výsledky. On občas samozrejme, kde si vystúpi, niečo povie. Sú ľudia, ktorí vystupujú aj na tých sociálnych sieťach, ako máme takého, Nakamura sa volá, to je ako Američan, má... YouTuber. No, YouTuber, áno, ale on je 100 rokov druhý na svete. Druhý na svete podľa ratingu. Hrá ten bulec, tie minútovky hrá fantasticky rýchlo. To je človek, ktorý má asi $50 miliónov, ale on každý deň vysiela. On hrá najsilnejší turnaj na svete, kandidátsky o to, kto vyspie majstra sveta. Ešte aj odtiaľ, potom večer si sadne a vysiela. To znamená, on je toho otrok, no ale má peňazí, že nevie, čo s nimi. No, to znamená, toto je spôsob, ako zbohatnúť. Akože čestným spôsobom sa to nedá, musíte predávať niečo zo seba. No, napríklad svoju vizáž, alebo proste byť proste, nájsť si tú svoju komunitu, ku ktorej sa prihovárate a tak ďalej. To je spôsob. Takže všetci môžete byť ešte bohatí. Ak máte na to žalúdok. No, tak akože, si mi nahral na otázku. Myslím, že veľa ľudí videlo na Netflixe Dámsky gambit, seriál. Áno.
Čo hovoríš ty na ňo? Je to Hollywood alebo... Nie, aký Hollywood? To je životná story Roberta Jamesa Fishera, premalovaná na to, aby tak povedal, že on vo svojej podstate v končnom dôsledku bol chvíľku bol strašne zaujímavý a populárny, lebo v tom 72., keď hral so Spasskim, to ešte bola studená vojna, Rusi, dojde Američan, porazí celý ruský systém a tak ďalej. On bol na predných stránkach ako novín, časopisov, Times, zavolali ho do televízie. Krásny, vysoký chlapec, milý, toto. Ale on bol taký bad boy, nie? On nebol bad boy, nie, on bol chlapec, ktorý odišiel zo strednej školy, potom keď teda ako získal ten titul majstra sveta, mal aj nejaké peniaze, začal sa učiť a nechcel veriť tomu, čo sa stalo v histórii. To ja viem ako od Kavalka, ktorý je z Čiech, on emigroval do Ameriky, oni boli kamaráti, hovorím, sa čudoval, jak malé dieťa, a toto čo, to kde som sa to narodil, do jakého sveta a tak ďalej, netušil, lebo proste odišiel, neviem, v 15 do strednej školy, takže ako to bolo veľmi zaujímavé, len on potom skončil smutne, že ako bol paranoidný, 20 rokov nehral, keď sa vrátil, tak nadával na Židov, hoci otca mal určite Žida, akože možno nie toho, ktorý bol akože nominálne, sa hovorí, že nejaký maďarský matematik, židovský a tak ďalej, ale ako proste nebol sympatický svetu, lebo okrem toho, že bol super šachista do tej 30-ky alebo 30 niečo, potom už to išlo dole vodou, no a skončil na Islande, tam je pochovaný, keď má rakovinu, odmietol sa dať liečiť, takže mal 64 rokov, keď zomrel, tak jak je políčok na šachovnici. Či to bolo zámerne, to neviem, ale proste zaujímavý príbeh, ale smutný, lebo on zo života nič nemal. Ja by som sa spýtal, lebo možno tým, že gambit dámsky, ženy v šachu. No. Vlastne je Polgár, nie? Judit? No tak ako nielen Judit, oni sú 3 sestry, akože bola Žuža, tá bola majsterka sveta, potom bola Polgárová Judit, ktorá bola najsilnejšia žena v histórii, to znamená aj podľa ratingu, aj podľa toho, že sa prebojovala do prvej desiatky, ale ako, môžem to povedať, ona bola mužatka, to znamená, keď ste ju videli, ako mali sme, ako nebudem menovať, ako v našej reprezentácii aj takého, čo má radar a hovorí, bože môj, ako proste to je chlapec, ako Johnny Cash má takú krásnu pesničku, Boy Named Sue, ako, že chlapec, ktorý sa nazýva Zuzka, no tak ako to bola Zuzka, ako Polgárová a tak ďalej, ona ešte stále žije, ako už nehrá šachy, proste už si nahrala, proste už keď to išlo, začalo ísť dole vodou, takže ona je taká 50-nická, ja mám 68, takže no, ako vlastne, to bol chlapec premalovaný na dievča, takže ona bola ozaj silná, ale tam ten rozdiel je stále značný, ženy sú menej vyrovnané, ako majú tie periódy, akože proste aj hormonálne, nie sú tak vytrvalé, majú iné priority. Áno, to sú také klasické mužské. Nie, no, na mužov sa dívajú zhora. Kontroverzia podľa toho. Nie, to všetko sedí, ale ako nie je také, že ženy by boli horšie, ženy dokážu hrať veľmi dobre, ale pri podávaní toho výkonu majú viacej prekážok ako muži. Tak napríklad, akože muži ich napádajú a spôsobím problémy. A teraz ona sa musí rozhodnúť, že ktorý je najmenej zlý a tak ďalej a tak ďalej. No, to je proste také. Takže, ako, čo je kuriózne a správna otázka, predstavte si svet, kde sú dve kategórie. Ženská, to znamená ženy, keď hrajú medzi sebou, to sú ženské turnaje. A potom je otvorená, lebo každá žena môže hrať v mužskom turnaji. Tam nie je žiadne, že na výnimku, že v tomto áno, v tomto nie. Už aj na olympiáde je ženská olympiáda, je mužská olympiáda. Za Švédsko hrala Pia Kramlingová asi 3. šachovnicu, proste jedna veľmi dobrá šachistka, ktorá je na úrovni ako tých priemerných alebo dobrých mužov. Tá hrala za mužské družstvo, nikto nepovedal popel, takže vlastne sú dve olympiády. Je otvorená olympiáda a je ženská olympiáda. Je otvorené majstrovstvo sveta, to znamená, nikto nepovedal, že Carlsen nemôže byť vyzvaný najsilnejšou šachistkou na svete. Myslím, keď sa ona prebojuje cestu, ako by som mala krížovú cestu až hore a bude to žena, perfektne v poriadku. To znamená, ženy majú právo, lebo ináč je to diskriminácia. Ako naopak to nie je diskriminácia. To znamená,
Môžu aj muži hrať ženské turnaje, ale musia sa nechať premalovať. Ako prepáč, akože to tak ako nazývam, ale proste dá sa to. Sú aj také. Ja napríklad akože robím pre firmu, ktorá ako robí tie šachové partie a sú muži, ktorí do určitého momentu hrajú ako muži a potom zmenia ako farbu a hrajú ako ženy. Takže aj také existuje, však proste žijeme moderný svet. Pri tom množstve šachistov je to absolútne nie že percento, to je mizivé čísla, proste pár jedincov, ale tak znamená, sú takí, ktorí preniknú ako do toho ženského šachu, ale reálne ženy majú právo hrať s mužmi, lebo ženských turnajov je menej, sú tam horšie ceny a tak ďalej. Keď je dostatočne dobrá, nech ako sa presadí medzi mužmi. Takže, áno. tak to je perfektne v poriadku. Perfektne v poriadku, tak to má byť. No ja už nemám, ešte máme nejak... Mňa ešte jedna vec zaujíma, inak, lebo už sme sa o tom bavili, že vlastne ty si hral aj teda za socializmu a tak. A vlastne ešte v takej tej ére, keď možno šach bol aj trošku takým geopolitickým nástrojom. Bolo to tak, že bolo to pociťovať? Východ, západ. No, ja by som povedal tak, samozrejme, že ako bolo to napätie, Sovietský zväz mal najsilnejších šachistov, tam to bola forma, ako sa dostať, ako nielenže do sveta, stať sa človekom. Mohli ste byť aj chudobní, keď ste boli dobrí šachisti, akože Kasparov bol nikto, ako on bol z normálnej rodiny a dneska je multimilionár a proste najslavnejší šachista v histórii, lebo tam zase to má iné obmedzenia. On hral strašne dobre a ako ja už som spomínal niekomu z vás, že teda, keď sme sa bavili, že Kasparov bol vlastne jediný v histórii taký výrazný človek, ktorý teda sa oddelil a 15 rokov, ja som si dneska špeciálne pozrel, 15 rokov bol majster sveta neohrozený. Nikto sa k nemu nevedel priblížiť, pretože kombinoval dve veci, ktoré nikdy nejdu. Obrovský talent a robil ako zviera, ako ťažná mulica. Ako to nebýva. To Mozartovi, kto to vysvetlil? Mozart to proste z nosa ťahali akože noty a nie, že by nepracoval, ale ako ho museli byť bičom. A všetkých ostatných takých super talentovaných ľudí, však ja už som tam. Kam sa mám hrabať? Kasparov bol hore a ešte stále robil veľmi, veľmi ťažko. Pripravoval sa, áno? No nie pripravoval sa, proste robil na čachom, trénoval, analyzoval, proste ozaj vkladal do toho toľko veľa, že už nemusel. Napríklad je problém, ja som sa bavil s tými ozaj dobrými, oni hovoria, viete, dostanete sa úplne hore a jaký máte ešte stimul sa trápiť, a tlačiť, proste snažiť sa byť najlepší a tak ďalej, hnať to dopredu. Na to potrebujete byť posadnutí, potrebujete ozaj proste inú perspektívu. No, to je tá známa historka, ako na začiatku, keď teda sa rozdávalo, tak každý stojí v nejakých radách. To znamená, že ako niekto je krásny, niekto je múdry, niekto je bohatý, proste nemôžete mať všetko. A Kasparovovi ubrali na tej ľudskosti, akože to je taký, ako proste nie je úplne ideálny človek. On nie je zlý, ale určite nie je dobrý. Napríklad tragédia je, že Kasparov bol prvý človek, ktorý mohol ozaj pomôcť tomu svetovému šachu tým, že ho zobrali za hocikým, za Billom Gatesom a tak ďalej. Super bohatí ľudia rozmýšľali, že do toho vložia peniaze. Keď tam on bol a potom odišiel, hovorí, tohoto mi už sem nikdy nevodte. To znamená, som počul, ako od ozaj v Amerike, keď som bol chvíľku, akože som tam žil legálne rok, mi vysvetovali, to skončilo takou katastrofou. Ten človek nemá absolútne kultúru, on proste dojde, mele o sebe a teraz ako ten super boháč, ako niečo má možnosť povedať dve vety a tak ďalej. Tak vyhnali ho a proste tak nemá kultúru. Bohužiaľ, nemôže byť všetko. Akože nestihol stáť vo všetkých radách. Ale to nikto nestihol. Takže ako na druhej strane ako je to spravodlivé. Tak, ale hovorím, že on bol preto najlepší, že ako kombinoval niečo v tej oblasti, tej profesnej oblasti, niečo, čo ozaj nejde ruka v ruke. No to je proste, to je neprirodzené, to je absurdné. Talent a práca. No ale ako nie, že ale taká práca, on skutočne ťahal ako mulica. To nie, že on robil najviac zo všetkých a najmenej to potreboval. Takže ako, on proste tak, ako keď máte to hradlo, tak akože on tak sa kýval, tak sa ďaleko kýval, že nikto nedokázal doskočiť. No až potom musel zostarnúť trošku a prehral ako v roku 2000, ako prehral s Kramníkom, so svojím v podstate žiakom a tak ďalej. To bola senzácia a tak ďalej, ale 15 rokov je strašne dlhá doba. To nie je randa. Každú chvíľu sú noví šachisti a robia, snažia sa. To máte tých psíčkov, ktorí sa vás snažia dobehnúť a brešú a teda, ako, aby ste boli pred nimi, tak musíte hodne dobre utekať. Mu sa to podarilo akože neuveriteľne dlhú dobu. Karbov bol 10 rokov, potom teda narazil na toho Kasparova, ale on bol 15 rokov. 15 rokov je strašne dlho. Ale oni boli ako Yin a Yang.
yang. No áno, no tak to je. Aj sú. Však aj sú, no Ale samozrejme. myslím, keď hrali, tak... Áno, samozrejme. Tak si ako, sledoval. oni hrali 5 zápasov za sebou, už sa nemohli vidieť, už sa proste, no, ako, ich láska sa stupňovala, už nebolo kam pomaly. Takže potom už to prestalo, potom už nehrali. Ako potom ten Karpov prehral a už akože vypadol z toho, ale ako, to je jak trest Boží. Akože niekedy to proste to je jak zlý sen, ako zase ten istý. Ako, prečo? No, to nie sú len všetko peniaze a tak ďalej. Ako, človek chce, akože svet chce pestrosť a tak ďalej. Aj pre nich to muselo byť, no tak ako niekto si odslúži čas toho pekla už na zemi. No. Áno, tak je to tak, že Kasparov je vlastne teraz veľký odporca Kremla, zase Karpov. A Karpov je naopak. Presne naopak, takže to je vlastne momentálna situácia pri týchto dvoch. No, Yin a yang. Ty si mi ešte spomínal v našom rozhovore, že šach dokáže nájsť človeku partnera lepšie ako akákoľvek zoznamka. Ako si to myslel? Lebo... Ja som to myslel tak, že toto bude náš špeciálny akože, podcast. S kolegom to už sme pripravené, oznámili sme to, potom dnes mi povedali, že toto je o inom, že toto je trošičku také ako všeobecnejšie, ale ako tie šachové, by som povedal, tá príprava pomáha v biznise, v živote, pričom všetkom, ako by to mohlo, aký to má presah, ako ten šach je strašne jednoduchá hra, ale pritom dokonale vytvorená. Keďže to učím, tak som musel hodne ísť hlboko a viem vám povedať, že to je zázračné, že máte ako jednoduchú stavebnicu a je z toho niečo, čo úplne prerasá ako neočakávanie. Bohaté to je, pestré a životaschopné. Však ja hrám 50 rokov šach ako závodne, zďaleka to nie je vyčerpané, sa ma pýtajú, a to ťa baví? Strašne, lebo ja už rozumiem, o čo ide, ja vidím tie partie, ja viem, aké princípy oni používajú, kam sa to dostalo, kam sa posunula šachová teória, myslím aj tej strednej hry a tak ďalej, to je fascinujúce a nevyčerpateľné. Ale ty si mi odbočil od toho Tindra. No, som chcel povedať práve, áno, že začíname druhú hodinu nášho podcastu, lebo to mňa toto zaujíma, teraz šach lebo a mňa Tinder. toto zaujíma, lebo zjavne podľa polovica toho. populácie mladých ľudí je na zlej zoznamke. Hej? No tak ako... Tak tam ide o to, že ľudia tápu a tak, takže dá sa šach, dajme tomu, tiež mám nejakých kamarátov, ktorí si teda hľadajú možno nejaké vzťahy, dá sa na toto využiť. Hlavne základ šachu je konflikt, nie? No nie, konflikt, samozrejme, ale ja to nemôžem povedať nahlas. Samozrejme, dobrá ale rada... musíš. Nie, dobrá rada je, ako zabudnite, ako nežente sa. Akože, ale to nemôžem povedať, lebo akože, budem mať odporcov, budem mať kritikov, ale ja to viem vysvetliť, ja to viem zdôvodniť. Čak ako ja som také dúfal, keď som sa ja ženil, že niekto dojde a zadarmo ma bude presviečať. Niektorí to pre tých svojich blížnych robia, veľmi to nepomáha v tom mladom veku, ale akože toto je tá najkrajšia rada. No a samozrejme potom, keď už to musí byť, tak ako sú na to pravidlá, že ako trafiť na to práve a tak ďalej. Samozrejme sa to nedá, ale dá sa k tomu priblížiť. Jak vám ja zaručím, že čo bude o 30 rokov, že čo sa z nej stane, čo sa z neho stane a tak ďalej. Ale môžete to odhadnúť, to znamená, môžete zvýšiť pravdepodobnosť, že tá tragédia bude miernejšia. Ale túto radu dáva bežne aj môj všetky muž. manželské páry. No nie, tak ako... Ale však je... Kombinácii v šachu pri partii 10 na 120. Ja neviem presne to číslo. Chvíľku sa hovorilo, akože nie kombinácií, to znamená možných partí, lebo viete, zahráte prvý ťah a ešte 30 ťahov alebo 40 ťahov, ktoré ste nezahrali. V každej pozícii je povedzme 20+. To znamená, to, keď začnete množiť, máte 40 ťahovú partiu, ale tých kombinácií, ktorými cestami to môže, to ide do neba. To je proste extrémne vysoké číslo, to znamená, to nie je vyčerpateľné. Samozrejme, väčšina z toho sú úplne nezmysly, lebo ako tých ťahov dobrých je málo, ale tých možných kombinácií je tak strašne veľa, že niečo sa v tom utopíme, my si v tom hľadáme cestu. A sú spôsoby, ako dokonca aj v tom. A však to je najväčšia tragédia. Ja som tiež mal ako výber, akože tri Aničky, alebo 4 Zuzky, ako ktorá je tá práva. No a teraz ako Čulbus múdry Ánošek. Však o tom sa budeme baviť. Ako, a vy chcete po mne, aby som ja vám vzal za minútu ako návod. Nedám. Dám to ako na širšom plátne. Potom. Ja to skúsim tak nejak zhrnúť, teda najhoršie je, keď sa v tom utopíte. to myslím, že takto by sme to mohli uzavrieť. Veľmi romantické. Áno, Ak by som ani neodvážil tak povedať, aby som nebol napadnutelný, ale prosím, ako ty môžeš. No. Ďakujem pekne za toto schválenie teda. No, takže ja myslím, že sme sa veľmi dobre porozprávali a trvalo to teda veľmi dlho a veľmi rýchlo to ubehlo, takže naozaj výborne.
otvorene. Trošku ma mrzí, že si tak stručne odpovedal, ale nevadí. Ja som bol zrozený, oni mi povedali, že... Ale... Oni mi povedali, že 45 minút. Hovorím, však to, ja musím v krátkych úsečných vetách hovoriť, však ako 45 minút. A som rád, že si to dodržal, to je úplne fantastické. Upozorňoval, že máme ťa prerušiť, tak som si nebol istý, ale teraz už viem, čo si myslíš. Ale... No pekne ďakujem, ste zlatí, že ste došli, že ste sa zúčastnili, že ste si poplakali, akože máme aj kapesníky, už sme tu rozliali vodu, takže ešte niečo zostalo, ako kľudne, kto by... Ďakujeme veľmi pekne. Ja vám veľmi že si pekne prišiel. ďakujem. Ja vám ďakujem za pozvanie. Presne, bolo to veľmi podnetné, no a teda máme za sebou druhý podcast v pohybe, veľmi úspešne a samozrejme, že chystáme aj nejaký tretí, tak bude opäť veľmi zaujímavý host v januári. Takže dajte nejaký ten odber, like na všetkých teda podcastových aplikáciách, či už je to teda Apple, Spotify, YouTube a tak ďalej a tak ďalej. Teda, keďže tu máme aj videá, tak môžete nás sledovať aj vo vizuálnej forme. Neviem, či je to zrovna výhra v mojom prípade, ale teda keď chcete, tak môžete si to pozrieť aj takto. Takže ďakujeme ešte raz veľmi pekne. Áno, kvôli Mariete, že ja som to vzťahol na seba samozrejme. Ďakujem, chlapci, ste milí. To určite si to pozrite aj teda vo vizuálnej forme. Takže majte sa pekne a opäť sa vidíme a počujeme v januári. Dovidenia. Ďakujem, Čaute. dovidenia.